Najsilnejší muži zo Slovenska a okolitých krajín si dali opäť zraz v Poprade. Tentokrát na novom mieste súťažili v tradičných disciplínach. Na 13. ročníku súťaže Tatranský silák svoje postavenie medzi Slovákmi potvrdil František Piros. Tatranský silák napísal v sobotu v Poprade svoju 13. kapitolu. Je vidieť, že jeho organizátor Peter Rekenej sa ako legenda medzi strongmanmi nevie tejto myšlienky vzdať, aj keď tentokrát už nesúťažil. Po minuloročnom 12. ročníku, ktorý patril Masters, to znamená, že podmienka tam bola 40 rokov, som to ukončil oficiálne, lebo poviem pravdu, aj tu ste mohli vidieť týchto chalanov, to nemal by som už ani šancu, sú to jednak mladší chalani, väčší, silnejší a vravím, skúsim ešte tento 13. ročník. Po Tatry sa mu podarilo tento rok dostať 5 najsilnejších Slovákov, 3 Čechov, Ukrajinca i Poliaka, ale tentokrát prijal pozvanie aj najsilnejší Francúz Pierre Motal. Peter ma sem pozval, pretože som bol najsilnejším Francúzom už 5 krát. Na Slovensku je vysoký level strongmanov a pre mňa to bola veľká výzva. Bola to náročná súťaž, ale taký je šport. Sám organizátor potvrdil, že tohtoročná súťaž bola jednou z najnáročnejších. Pozostávala z 5 disciplín: železná kláda, kufre, mŕtvy ťah či ťahanie kamióna, ale aj superjouk, v ktorom sa mal predstaviť aj Peter Rekenej. Síce nesúťažne, ale s jasným cieľom. Mal byť pokus o slovenský rekord, to znamená v disciplíne superjouk. Bohužiaľ nevyšlo to skrz toho, že pán Igor Svitok, ktorý vlastní ochrannú známku na slovenské rekordy, bol hospitalizovaný. Bohužiaľ sme to preložili a ja myslím, že na budúci rok sa nám to určite podarí. Napriek tomu videli diváci skvelé výkony aj zásluhu najsilnejšieho Slováka a Čecha v štartovom poli Františka Pirosa a Pavla Zadražila. Obaja si túto popradskú súťaž obľúbili. Vždy sem rád chodím naspäť, lebo je tu dobrá atmosféra, dosť veľa divákov tiež a s Peťom Rekenejom som dlhoročný priateľ s organizátorom. Tatranský silák je už pro mě jako srdcová záležitost. Mám rád Peťu, mám rád lidi, kteří jsou v Popradu, tady krásný prostředí, takže já jsem jezdím hrozně rád. Pozvanie prijali aj vzácni hostia, medzi nimi aj ikona strongmanov na Slovensku Ferenc Osi, ktorý už ale nesúťažil. Do Popradu priviedol svojich zverencov. Sem do Popradu veľmi rád chodím, lebo Peťo Rekenej ten usporiadáva veľmi, veľmi kvalitné súťaže a s kvalitnými pretekármi, samozrejme. Ani tentokrát nechýbalo množstvo sprievodných aktivít pre divákov a hudobný program. Dôležité však boli výsledky na záver. Víťazom 13. ročníka sa stal najsilnejší Slovák súčasnosti František Piros pred Francúzom Pierrom Motalom a slovenským megatalentom z dielne Ferenca Osiho Patrikom Uváčkom.